Robert Fico do väzby nepôjde. O Geisenovcov sa budú na Slovensku starať v luxusnom zámku. A Grape 2022 prinesie viaceré novinky. Redakcia Refresheru ti aj dnes prináša zaujímavé novinky. Vítaj pri sledovaní Fresh News. Tieto Fresh News a lístky na Love Stream Festival, kde vystúpi aj Dua Lipa, ti prináša predpredaj.sk. Robert Fico do väzby nepôjde. Poslancom totiž na jeho vydanie chýbali dva hlasy. Zdržal sa celý klub Sme rodina a poslankyňa Oľano Katarína Hatráková. Romana Tabák ako jediná nehlasovala, aj keď bola prítomná v sále. Obe poslankyne z klubu Oľano ešte včera večer vylúčili. Na nejednotnosť v koalícii včera večer upozornil po kontroverznom hlasovaní šéf Sasky Richard Sulík. Podľa neho ide o najväčšiu prehru Igora Matoviča v politike. K hlasovaniu sa vyjadrilo aj mimoparlamentné hnutie Progresívne Slovensko. Pokračovaním koalície zo Sme rodina by táto protikorupčná vláda na čele s premiérom stratila akúkoľvek tvár. O Geisenovcov sa na Slovensku budú starať v luxusnom zámku. Carmen si vyžiadala osobného kaderníka Robert Motorku. Už tento víkend by mala na Slovensko zavítať extravagantná milionárska rodina z reality show Geisenovci, ktorých osobne pozval ešte minulý rok na výstave Expo 2020 v Dubaji minister hospodárstva Richard Sulík. Robert, Carmen a ich céry prídu nakrútiť epizódu svojej show Geisenovci – ťažký život milionárov, ktorá sa vysiela už viac ako 10 rokov a má už cez 20 cérií. Normálne mi je teplo, ako tak kráčem vedľa toho radiátora. Robert! Taký je teplý. Chudák iPhone. S blížiacim sa príchodom Geisenovcov sa v médiách začali objavovať informácie o tom, aký luxus si rodina na Slovensku zadováži. Podľa informácií Plus jeden deň začne víkendová návšteva milionárov v Bratislave a po sobote strávenej so županom bratislavského kraja Jurajom Drobom sa presunú do Pezinka, kde budú ubytovaní v luxusnom zámku Šimák Pezinok. Manažer zámku Štefan Šimák mladší prezradil, že po príchode bude Carmen čakať osobný kaderník a pre Roberta pripravili motorku, aby sa ňou previezol po nádvorí. Náš redaktor Lukáš Čelka navštívil urológa, aby ti ukázal, ako prebieha vyšetrenie semeníkov. Rakovina semeníkov sa objavuje predovšetkým u mužov v produktívnom veku. Ak sa však podchytí včas, je liečiteľná, no jej zákernosť spočíva v tom, že sa objavuje vo veku, keď človek na podobnú diagnózu nepomýšľa. Podľa štatistík sú najviac postihnutí muži a chlapci vo veku od 15 do 39 rokov. Náš redaktor Lukáš Čelka sa odhodlal a navštívil urológa, aby zistil, ako také vyšetrenie semeníkov prebieha. Vyšetrenie prebieha v princípe z začiatku tak, že s pacientom vedieme rozhovor, odoberáme anamnézu, pýtame sa prípadne na ťažkosti, ktoré pacienta privádzajú na to vyšetrenie. A po týchto základných informáciách, ktoré potrebujeme získať od pacienta, sa potom presúvame k vyšetreniu fyzikálnemu. To je vyšetrenie, pod ktorým rozumieme hlavne vyšetrenie pohľadom, pohmatom, pri ktorom pátrame po nejakých nezvyčajných veciach, pri tých ťažkostiach, na ktoré sa pacient sťažuje. Po tomto fyzikálnom vyšetrení nasleduje vyšetrenie ultrasonografom, teda zobrazovacie vyšetrenie, kde si môžeme prezrieť jednotlivé orgány, či už močovej sústavy, alebo teda pohlavné orgány. Najúčinnejšou formou prevencie je podľa lekára jednoznačne samovyšetrenie. Ako by malo prebiehať? Taká správna technika na vyšetrenie semeníkov je v podstate si prehmatať v celom objeme miešok a hľadať niečo, čo sa tam objavilo ako nové, čo napríklad v predchádzajúcom vyšetrení, samovyšetrení som nevidel, necítil, a niečo, čo ma bolí alebo sa mi zdá nejaké nezvyčajné. Možno sa môže na prvý pohľad zdať, že absolvovať prehliadku u urológa je niečo nepríjemné, no ako potvrdil aj samotný Lukáš, nie je to absolútne nič strašné. Ak máš teda akékoľvek ťažkosti alebo podozrenie, nemaj strach a vyhľadaj odbornú pomoc. Skupina Billy Barman je v polovici svojej túr. Jej frontman Juraj Podmanický nám prezradil, aké novinky nás čakajú na tohtoročnom Grape. Billy Barman je aktuálne v polovici svojej Zero Tour. Svoju show stihli odohrať v Bratislave, Trnave, Prešove a v Košiciach. Toto, čo mám teraz tuto na puse, tak to ďakujem východu. V Košiciach sme skončili, kino už sme poznáš, dole na Techne.
Mocné. Skupinu čakajú ešte 4 zastávky. Martin Žilina, Trenčín a svoju šnúru zakončia v Nitre. Na túr s nimi cestuje aj množstvo zaujímavých hostí. A s kým sme boli? Budeme s Jankom Králom, s Curly Simonom a boli sme teraz ešte so Sam Hendvičom. Ináč dobrá kapela mladá, neviem, či poznáš. Zero nie je len názov turné, ale rovnako je názov nového singlu, ku ktorému aktuálne barmani natáčajú videoklip, ktorý uzrie svetlo sveta už za pár dní. Vonku dvojmetrové záveje, s hlovatými a nehreje, je čas sa vybrať. My sme točili vždycky od 6. rána do, od 6. večera do pol 6. rána, takto 2 dní. Po celé to v noci jazdíme kabrioletom s kapelou, so svietiacou basou po Bratislave, končíme potom v takom jednom špeciálnom industriálnom priestore na Patronke, kde je party. Festivalová sezóna je naozaj za rohom, od Jura Podmanického sme preto zisťovali, aké novinky so sebou prinesie Grape 2022. My sme si pripravili pre návštevníkov Grape Festivalu pre tento rok novú hru festivalovú, je to vlastne manuál, že ako lepšie prežiť festival, to znamená, sú to také zjeby, že máš tu 10 kariet a každá má nejaké svoje pravidlo. A keď to nespravíš, tak si dáš 10. Ide o to, aby sa ľudia medzi sebou zabávali, takže... Na Grape sa tento rok po prvýkrát uvidíme na Trenčianskom letisku. Už 12. augusta sa môžeš tešiť na mená ako Milky Chance, The Vaccines, Young Lean či Tommy Cash. Tento víkend nás čakajú zaujímavé udalosti. Okrem toho, že prídu Gajsenovci, tak Let's Dance sa blíži do svojho finále. Napíš nám do komentáru, kto to podľa teba vyhrá. Vidíme sa na budúce.